To je až druhá. No jasne. Lebo musím sa vrátiť, tam si spomínala moju top favoritku, pani Záborskú, áno, to áno, ja si neodpustím. To, to je tvoja. To je moje. Lebo ona zjavne chuďa mala asi zlé nakreslené obočie, že jej to nepálilo v ten deň, keď povedala, že farári by mali ísť medzi zdravotníkov, vieš, to sa mi nejak nezdá. A potom je tam ešte ďalšia, tá moja obľúbená sekta Svedkovia premiérovi Krajčí a Naď. Ja som im tak fandil, naozaj som fandil, aby im to vyšlo, že tie SMS-ky sa majú posielať, že kam, každý deň. Ja som mal len jednu otázku, že koľko za deň ich môžem poslať. Ja by som aj 50, bol som vysýpať smeti, ako by na to reagovali. Aha. Alebo dnes, hej, že by som ráno napísal, idem do Bratislavy, oni, že na čo? Do roboty, oni, neschvaľuje sa, ja, už som za Nitrou. Že... ja by som si písal, mňa by to bavilo. Ty si hrozne otravný, no, tak ti poviem. Ale, to je. To, ale máš tu možnosť, tak otravuješ. Nie, neschválili to. No. Tu je toľko tém, že no, ja by tak... som sa, môžem sa pozastaviť pri niektorých no, témach. Viete, že mňa zaujalo, napríklad aj to, že teda tí vedci, že sú idioti a tak ďalej, len to treba doplniť, lebo oni povedali, nie testovať, ale očkovať. Očkovanie nás zachráni. Nie testovanie, len nemáme vakcíny. To už nedopovedali. Vakcíny budú až na jeseň a nepovedali, čo dovtedy. Tak dovtedy nemôžeme sa očkovať. Takže preto boli takí, aby som... Ja si nedovolím žiadnemu vedcovi povedať. Čím ma teda včera očkovali, keď nemáme vakcíny? Teraz už sú, vieš, ale pre vás, privilegovaných, čo máte 80 plus, vieš, nemôžem obísť nášho toho, čo si dal zúžiť, tie nohavice podporovateľa hodnotného umenia, čím opereta nepochybne je. Áno, tak už sme ho videli, inak keď padajú nohavice a ide si nechať zúžiť, tak odporúčam, existuje opasok a hodntrogle. Netreba hneď porušiť zákon a nechať si zúžovať nohavice. A v tvári neschudol. Lebo tam je stále rovnako pekný, rovnaké jamky. My golfisti máme k nemu pozitívny vzťah kvôli tým jamkám.